Dobre, nech sa páči. Krstné meno a... Som Katarína Drobná a toto je môj robot. Zatiaľ vie iba chodiť a plávať. Nie, mám tam nahraté, iba že to nejde spustiť. Niečo som mala s prehrávaním piesní. A čo si sa naučila počas toho týždňa? A naučila som sa základy programovania a robenie s 2D a 3D grafikou a ten... A tričko, aké si urobila? Tričko som si spravila takéto. To je nejaký... Tento, jak sa to volá, ten vták? Kolibrík? Áno, s kolibríkom a kafku. A kafku s takou gymnastkou. Super, a ty robíš gymnastiku? Áno. Aha, takže to nie si ty na tej fotke. Také vieš takú pozíciu? Raz sa podarí, raz nie. Dobre, a čo ti robil najväčšie problémy? Programovanie. A čo ťa najviac bavilo? To neviem tak povedať. 3D grafika mi ide najlepšie a programovanie je nové pre mňa trochu. A ešte niečo sa chceš povedať? Minulý rok sme robili robota s názvom Oto. On vedel, podľa mňa viacej tančekov sa na neho dalo nahrať, ale tento sa zase dá ovládať cez mobil ako povedzme autíčko na ovládanie. Napríklad takto. Je to taká aplikácia, ktorá sa volá Arduino. Arduino Bluetooth. Bluetooth kontroler. A pomocou neho môžem ovládať pohyby toho robota. Mám tam niektorých chalani z našho táboru, s ním aj robili súboje a tak, ale alebo mu tam nahrali tančeky. Ja tam zatiaľ tančeky nemám, ale je toto. Na tábore sme robili potom ešte s laserom, 3D s laserom, ja už som tu na krúžku s ním robila. Môžeš urobiť reklamu na krúžok, čo si sa cez rok na krúžku naučila? Na krúžku sme robili s grafikou 2D aj 3D. Robili sme aj s 3D tlačou aj s rezačkou na preglejku. A v rámci toho projektu, ty si ktorý projekt robila na krúžku? Na krúžku som robila projekt mapu Slovenska, aby sa naučili deti skôr slovenské kraje, kraje Slovenska. Som ale aj vo Viedni na výstave. Čo bola aj na výstave, ja som tam nemohla ísť, zabudla som na to. Nevadí, teraz bude v októbri aj v Bratislave taká výstava. Novembri. Dobre, ešte niečo? Už asi. Dobre, tak ďakujem pekne.